Flowkači, dressing na Cezar máme pripravený. Čo tam máme? Majonéza, parmezán, olivový olej, sardely, alebo respektíve ančovičky, trošička korenia, soli, biele vínko, vymixujeme a ideme ďalej. Tak sa hovorí, Peter nám tu odblaňuje opäť. Presne tak. Peter in the action. Oh yeah. Marek, poď na to. Môžeme to skombinovať, takže mesičko. Hop. Naše stejčiky sem. Stejčiky sem. Ideme o ľaké bylinky. Bazalka s maslom. Bum. No, hop. Čo tam pridáme ďalej? Trošku šťavičky. Výpek musí byť, nesmie chýbať. Hop. Ďalej čo? Parmezánček. Oh yes. Daj bum, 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 bum. To je ono. A teraz to najdôležitejšie, čo sme robili. Marekové pesto. Spravil. Kajaj sa. Dojebal som. Tak to pomýšaj. Tak, míšaj palcu. Všetko spojíme a tak potom... A kryj aj tak, či tak preč. No Mareček, čo ďalej? Tak poďme si zamiešať tento šalatík s týmto brutálnym dressingčekom. Takže Cezar šalát, rímsky šalát plus náš Cezar dressing. Áno. By mohlo stačiť. To je ono. A ideme na to, treba poriadne to premiešať. Nech to chytí tú brutálnu chuť. Nezabudnite na tieto rukavice. Alebo čisté ruky. Alebo čisté ruky, neviem, jak to... Peter. Spravíme si tortilky Cezarového typu. S našim medvedím cesnakovým pestičkom. Dáme si troška šalatiku, troška kuracieho meska s tým parádnym pestičkom, slaninka, bum, bum, bum. OK. A teraz to zatočíme, easy peasy. Hop, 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 opakaj. Tortilla, voila voasi. Last one. Ich porcovať. Dobre, poď na to. Oh yes. Oh yes. Lemoni, ľahšia večera, tortilky Cezar a la medvedie pesto. Nech sa páči, dobrú chuť. Koštní to, Marek. Á, dám si asi túto, nech sa páči. Na zdravie a dobrú chuť. Vidíme sa pri ďalších videjkách. Čaute. Lajkuj, follow a tak ďalej.